Dobrý deň, som doktor Angel Milev, zubný lekár s viac ako 28-ročnou praxou. Viac ako 28 rokov sa starám o ústne zdravie pacientov. Dnes vám s potešením predstavujem hydrolínu zo škumpy vlasatej. Ide o produkt na starostlivosť o ďasná a zdravie ústnej dutiny, ktorý zabraňuje krvácaniu a zápachu z úst. Ako a prečo nám krvácajú ďasná? Už od staroveku boli sformulované 4 príznaky zápalu. Sú to kalor, dolor, rubor a tumor. Kalor znamená teplo, dolor je bolesť, rubor je začervenanie a tumor je opuch. O niečo neskôr bol sformulovaný 5. príznak zápalu, funkcio laesa, teda zhoršená funkcia. Krvácanie z ďasien je spôsobené zhoršenou funkciou ďasien a kapilár. Zatiaľ čo ostatné príznaky zápalu je možné ľahko ignorovať alebo im nevenovať veľkú pozornosť, každý pacient vie, že s ďasnami je problém, keď sa objaví krvácanie. Prečo odporúčam produkt od spoločnosti Ina Essentials? Škumpu vlasatú si môžete pripraviť doma tak, že ju uvaríte ako čaj. Bude to mať tiež pozitívny účinok, ale pri varení škumpy sa veľká časť bioaktívnych látok stratí a zničí. V Ina Essentials hydroláte zo škumpy vlasatej sú však tieto bioaktívne látky plne zachované, pretože sa získava párnou destiláciou. Počas tejto párnej destilácie sa bioaktívne látky škumpy vlasatej plne zachovávajú. Škumpa je známa už po 1000 ročia a nie je prirodzene nazývaným prírodným antibiotikom len tak. Denne sa používala na ošetrenie zapálených rán a dokonca sa z nej robili aj obklady. Okrem každodennej starostlivosti sa hydrolína zo škumpy vlasatej môže používať na rany po extrakcii alebo akékoľvek iné poranenia v ústnej dutine, napríklad pri otlakoch od zubných protéz. Pri ranách po extrakcii je dôležité použiť ju hneď nasledujúci deň, ako rana vznikne. Vtedy začnite s výplachom pomocou škumpy vlasatej. Predtým sa musí vytvoriť poriadna krvná zrazenina. Toto je tá najdôležitejšia časť pri rane po extrakcii zubu. Je dôležité, aby sa v prvý deň zachovala neporušená, aby nedošlo k jej poškodeniu. Moji pacienti, ktorí použili hydrolínu zo škumpy vlasatej, hovoria: pocítil som spevnenie ďasien. Takéto spevnenie ďasien je v skutočnosti prevencia proti zápalu. Ďasná sa upokoja a stiahnu sa k zubom. Inak sú počas zápalu červené, opuchnuté, nafúknuté a oddelené od zubov a presne v tom momente pacient pocíti toto stiahnutie. To znamená, že prebiehajú procesy hojenia. Nie je náhoda, že na webovej stránke Ina Essentials je viac ako 2000 pozitívnych recenzií na tento produkt a určite ho odporúčam aj ja. Vyberte si prírodnú starostlivosť.